Pozvite revolúciu do svojho domova s Penosil roztierateľnou izolačnou penou, inovatívnym riešením pre dokonalú izoláciu. Táto vysokokvalitná pena vyniká svojou unikátnou schopnosťou presne zaplniť každú škáru, čím zabezpečuje bezkonkurenčnú tepelnú a zvukovú izoláciu. Aplikácia Penosil roztierateľnej izolačnej peny je hračka, nanáša sa jednoducho, tuhne bleskovo a poskytuje vynikajúcu ochranu proti tepelným stratám. Navyše, jej odolnosť voči UV žiareniu a nepriaznivým poveternostným podmienkam zaisťuje, že ochrana vášho domova bude dlhodobá a efektívna. Či už potrebujete zatepliť staré okenné rámy, utesniť dvere alebo zabezpečiť tepelnú izoláciu stien, podkrovia či pivnice, Penosil roztierateľná izolačná pena je ideálna voľba pre každú z týchto úloh. Zvoľte Penosil roztierateľnú izolačnú penu a vychutnajte si pohodlie tepla a ticha vo vašom domove.